Na ukážku si ukážeme list vlastníctva číslo 169 z katastrálneho územia Pleš, kde má nehnuteľnosti evidované katolícka cirkev. V časti A majetková podstata nájdeme zapísané parcely, teda pozemky, napríklad parcely registra C, tu vidíme ich čísla. Taktiež tu nájdeme aj parcely registra E, ktoré sú vlastne evidované na mape určeného operátu. A nájdeme tu aj stavby. Samozrejme záleží to od listu vlastníctva, nie každý list vlastníctva a nie každý vlastník vlastní nejakú stavbu alebo pozemok. Vidíme tu napríklad aj zapísaný kostol, farský úrad a tak podobne. Byty a nebytové priestory sa obvykle zapisujú do časti B, to je táto časť. Časť B ale v prvom rade obsahuje údaje o vlastníkoch a iných oprávnených osobách. Vidíme, že tu je ako vlastník zapísaná rímskokatolícka cirkev v Pleši. Vidíme aj spoluvlastnícky podiel 1/1, čiže 100% tých nehnuteľností vlastní táto rímskokatolícka cirkev. Máme tu aj titul nadobudnutia, teda listiny, na základe ktorých boli nehnuteľnosti zapísané. A na liste vlastníctva máme prípadne aj údaje o iných skutočnostiach, konkrétne v poznámke, kde sa zapisujú napríklad súdne konania alebo začatie exekučného konania alebo podobné dôležité informácie. Na liste vlastníctva môže byť zapísaný aj správca. Tieto nehnuteľnosti konkrétne nemajú žiadneho správcu, majú iba vlastníka. Môže to byť aj nájomca alebo iná oprávnená osoba. Poslednou tretiou časťou listu vlastníctva je časť C, ťarchy, kde sa zapisujú rôzne obmedzenia vlastníckeho práva, najmä sa tu zapisujú vecné bremena, záložné práva a prípadne predkupné práva, ak majú povahu vecného práva. Takže to je list vlastníctva, jeho jednotlivé údaje si ešte rozoberieme v ďalších videách. Toto je len základná orientácia v liste vlastníctva.